No dobre, kto nie je pripravený? Jaj. Tak ja som pripravený ja. Není cesty. Krásny tradičný dom v lese, škoda, že nikto v ňom nebydlí, no. Jaj. Jau, to bolelo. Kto nie je pripravený, chlapci? Či už som si prečítal tak užitočnú vec, No? tam byla napísaná. Že duchové cíli lidí, ktorí sú dlouho ve svietle. Môžeme? Že je halus. Okay. Odpovída všetkým, môžeme. Kúzma dovnútra! Zahrada ináč. Ejo. Hej! Takže potom. A dneska máme nejaké strašné šťastie na tieto, na orby. Chlapci? Chlapci, týkali ste teraz niečím? Kedy chuj si za mňa robí prdel? Rob si prdel. Počkaj! Boha, neviem, či to nebol orb. To sa mi zdalo, to bol vypínač. Ale sranda je, že tu je nízka teplota. Asi. Okej. Ne, není, dobre. To je cesta von, že? Chlapci? Nárovne. No. Vy ste tu posadzovali to víno? Nie. To neví duch rozbitý Dyrino. To už bolo, ty. Brat. Ani tu, takže asi hore. Na poschodí. Orb som nenašiel nikde, jedine, že tu som bol. Tu som nebol vlastne. Počkaj. Chlapci. Víte, co je sranda? No, Že vyšel jsem ven k pojistkové skrini a v tém vypadly pojistky. zaujímavé. Tu sú tej poschodí. No nechce sa mi to, nepáči sa mi to, že ešte sme nič nenašli. Tak tu je ghost roomka, Kamil. Kde? Poďte schodom. Tu je zhodená kvetina. Tu mám pod 20, už mi to ide na 15. To je Ja je, ghost lebo... roomka. Počuj, tu keď sa pozrieš dovnútra, a tu sú posadzované veci. Ale tu je už pod 15. Tu sa ináč títo sviečky sa dajú pozapalovať všetky. Môžete zhasnúť to svetlo na schodoch. No hej, lieta tu orb, ja som ho kvôli svetlu nevidel, dobre, môžeš zapnúť.
len hore svietlo. Tu nesiem Spirit Box a Camel. Máš parabolicky? Jop. Toc! Naproti mne, tak to išlo. Koľko tu je stupňov? Zapiš si doc. 4. Mám tu aj UVčko. Ešte čisto teoreticky to môže byť Banshee. Vypnite svetlo, idem skúsiť Spirit Box. Are you here? William, talk to me. Where are you? You friendly? Willie, kill us. When did you die? Tak asi Spirit Box to není. Ten barák má aj povalu? Že áno, sorry. Áno, Maja, som tam. Opakovane už som dostal doc. Jak si hodil sůl, tak začal oné šuškat. Za chvíľku cez to sůl prejde. Jop. Další šuškání. Tu by chcelo 2 krucifixy, možno aj 3. Že ti to nedovolí. Jeden tu na začiatku a jeden sem viac dozadu. Chceš, môže byť späť ďalší. Chcel by byť v dodávke ešte jeden krucifix. Keď chcel zapnúť vypínač, tým pádem zhodil point. Má tu UVčku. Ja. Myslím, že tu praskal vypínač v tejto místnosti. Žebrák.
A vieš čo to môže byť, keď to furt vypína svetla? Foťak! To má foťak. UVčko. Na okne. Dobre, A aby kde to potom benčí? poďme preč. Čakaj. Jsem nečul ten jej krík. Furt to je na tom okne doma, foťák. Už to je odfotené. Tam som to odfotil. Aj, dobre. Myslíš, že to môže byť mimik? Ano. Ale nevím, či on neví napodobovat aj ten zvuk. No ale mimik by musel mať mrazivé teploty, ale máme nad 0. Ale on môže aj stlmiť svoju, akože, abilitku. Takú. Hej. Čoho sa zase dotkol? Alebo dotkla? Na čo robíš fotky? Lebo hodil s týmto hodil proste. Možno? Hasla svíčku za tebou, Kubo, bacha. Je to Banshee. A čo si spoznal? Zakričala mi do parabolického mikrofónu. Išlo po Kamilovi. To je vidieť. Čak aj sa mi zdalo, že možno som mal s ňou dočinenie. Ale akože mne sa zdalo skôr, že išla vec po mne, lebo furt na mňa išli doc, víš? No na mňa. Čak ale dobre, ale ja som bol ďaleko, ja som hľadal kosti. A mne sa zdalo, že poza chrbát chodila. Ona na tebe bude konstantne ti dávať ty ghost eventy, aby ti oslabila. Dobre, ideme ju ešte prv, lebo ideme už. Svaté koleno rozhodlo. Ja pôjdem. Kam? Pôjdem do sprchy.